Ahojte Zetoráci, zdravím vás pri ďalšom videu Zetor 2023. No ideme sa teda pozrieť, ako sa nám darí, ako sme postúpili. Takže ako môžete vidieť, tak z pásáka nám zostala len prevodovka, zadný most. Takže ostatné všetko máme rozobraté, včetne podvozku. No a teda ideme sa pozrieť, že čo sme robili. Takže otvoril som prevodovku, skontroloval všetko, očistil teda tu, na čo bol starý silikón. To už mám všetko očistené, prevodovku mám skontrolovanú. Tam je všetko v poriadku, nebolo tam žiadne vylomenie zubov, zuby sú v poriadku. Ložiska takisto, takže som to všetko vyčistil, vypucoval. No a pozrieme sa teda sem dozadu do mostu. Vlastne smerové spojky plus portále, to máme tiež všetko rozobraté, vyhádzané vonku. No a tu na takisto už to mám vyčistené. No a tuto, čo som spomínal vo videu, bol problém, tu bol natečený olej. No a to z toho dôvodu, že teda predchádzajúci majiteľ mal síce smerové spojky portály vonku, no ale nepretesnil tento kryt. Takže tu bolo vidieť normálne, ako bolo tesnenie vyžraté, takže tady to tiekol olej von do skrine. Takže to treba odstrániť, samozrejme z jednej, z druhej strany. No a takže toto mám v takomto štádiu nachystané. Tu mám tiež všetko vyčistené, takže takisto čerpadlo hydrauliky plus spodný tanier to mám vonku. To už mám tu, to mám vyčistené všetko, nachystané. Tu mám dekel z prevodovky takisto očistený. No a takže tu na teraz pôjde založiť čerpadlo, treba to pretesniť. Takže to ma čaká ďalej. No a tým pádom potom môžeme začať už skladať aj diferák, smerové spojky. To si ešte ukážeme. No a takto teda mám jednu druhú stranu vyčistenú, nachystanú. No a teda čo sa týka potom tých smerových spojok, takže tie mám tu už nachystané, zmontované na obidve strany. To som mal komplet rozobraté. Dával som tu druhé lamely plus pritlačné ložiska, sú tu nové dve guferka podávané. Takže to som mal obidve strany rozobraté. No a tam bol teda problém v jednej strane, že na jednej strane bol tento plech takto zničený, aj zohnutý, takže tam aj trošku bol tým pádom problém. No a tu mám takto zase tie mosadzné spojky, takže som vybral tie, čo boli najhrubšie, najlepšie, čo som mal, tak tie som tam podával, plus tieto koncové som dal nové, tu ešte dve mi zostali, takže to sú tieto koncové tu podávané a potom teda lamela, plech, lamela a tak sa to strieda. Takže tam sú doplnené nové a takto to teda vyzerá. Potom ďalej tuto máme portály. Tie ma ešte len čakajú na prekontrolovanie, rozobrať, pretesniť, pozrieť ložiská v akom sú stave, keď budú zle vymeniť. Takže, ale tu už môžem založiť smerové spojky do tohoto, do skrine, takže to si môžem skompletizovať. No a dáme dekel hydrauliky, dáme dekel prevodovky, všetko sa pretesní. A teda chcem to vyčistiť všetko, dať si to von. No a pokiaľ je takéto ešte počasie priateľné, tak chcel by som to vonku aj nastriekať a tým pádom môžeme potom pokračovať ďalej. Potom sa začneme venovať portálom, tie sa nahodia, nastriekajú a pôjde sa ďalej. Takže aspoň takéto krátke videjko vám posielam, tak sa teda zatiaľ majte pekné, ahojte.
weakness, I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms.